Dobrý deň. Vítam vás pri ďalšom videu zo série s názvom 7 princípov hinduizmu. Zopakujme si vetu, ktorá zahŕňa všetkých 7 v náväznom slede. Čiže sme átma, duša, usilujúca sa o dosiahnutie brahmana, najvyššej reality. V rámci sféry šrišty, materiálnej projekcie, prechádzame samsárou, cyklom zrodenia a smrti, kvôli našej karme, čo sú následky našich rozhodnutí a činov. Pokiaľ objavíme a budeme praktizovať našu dharmu, správny spôsob života, môžeme tak dosiahnuť mókšu, oslobodenie zo samsáry a následne najvyššiu skutočnosť brahmana. Dnes sa budeme venovať mókši. Mókša teda znamená v najjednoduchšej forme vysvetlenia oslobodenie z cyklu zrodenia a smrti, samsáry. Toto poznanie a návod, ako na to ľudstvo dostalo pred tisíckami rokov vo forme svätých písiem, ako je Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam a iné. Rozlúštiť ich a správne interpretovať však dokázali iba osvietené duše. No aj ich výklad bol rozdielny. Ako som spomenul v prvom videu na začiatku našej cesty za 7 princípmi hinduizmu, v Rigvede sa hovorí: pravda je len jedna, ale múdri o nej hovoria rôznymi spôsobmi. My vám odozdávame slova Krišnu z Bhagavad Gity s výkladom nášho majstra Paramahamsu Vishwanandu. V 5. kapitole Bhagavad Gity Krišna k našej dnešnej téme hovorí: keď človek usiluje o najvyšší cieľ zmyslov, vierou a inteligenciou plne vnorenou doňho, do Bhagavána, získané poznanie ho oslobodí od znečistenia. Takíto ľudia odchádzajú na miesto, odkiaľ niet návratu. A toto je mókša. To oslobodenie, o ktorom sa hovorí v tomto verši a ktoré môžeme dosiahnuť poznaním. Ako teda získať toto poznanie a následne mókšu? Aj toto všetko môžeme nájsť v Bhagavad Gite. Nájdeme v nej kompletný návod ako na to. Napríklad v 12. kapitole vo veršoch 8 až 11. Píše sa: Pán Krišna hovorí: upriam svoju myseľ len na mňa. Nech je celé tvoje chápanie pohltené mnou. Potom budeš bez pochyby prebývať vo mne. Ak však nie si schopný zamerať svoju myseľ na mňa, ó Arjuna, snaž sa ma dosiahnuť neustálým praktizovaním jógy. Ako vidíte, Bhagavan to neustále hľadajúcemu uľahčuje. Ale ak nie si schopný praktizovať túto jógu, oddaj sa službe mne, pretože aj vtedy, keď tvoje činy zasvetíš mne, dosiahneš dokonalosť. Ale ak nie si schopný ani konať s pamätaním na mňa, potom sa zriekni ovocia každého činu, aby si získal sebakontrolu. A ide ešte ďalej. V kapitole 13, vo verši 26 hovorí: potom sú tu tí, ktorí nenasledujú žiadnu z týchto ciest, ale po vypočutí učenia od iných sa oddane zasvetia najvyššiemu a tiež prejdú za hranicu smrti. Vidíte, aký je milosrdný? Paramahamsa Vishwananda k tomuto veršu hovorí, že tí, ktorí počúvajú Pánov slávu, počúvajú o jeho lílach, príbehoch, počúvajú o veľkosti Pánových bhaktov s vierou a sústredením, nepovrchne, len nasávajú ako špongia, budú tiež slobodní. A tento spôsob mám zo všetkého najradšej. Milujem líly, milujem príbehy. Hlavne preto, lebo mi pomáhajú ponoriť sa do deja a prežiť to s aktérmi tak, ako by som bol s nimi. A to ma s nimi prepojí na viacerých úrovniach a potom mi pomôže pochopiť ich pocity a činy a nájsť hĺbší zmysel, ktorú táto udalosť v sebe nesie. Všetky tie príbehy majú v sebe zakodované hlboké odkazy. Je to jeden z najjednoduchších spôsobov, ako dosiahnuť oslobodenie z cyklu zrodenia a smrti. Napríklad príbehy svedcov, ktorí dosiahli toto oslobodenie,
sú veľmi mocné, plné poučení a návodov, ako zvládať ťažké situácie v živote. Väčšinou to boli normálni smrteľníci bez magických schopností. No ich viera a dôvera vo vedenie a ochranu samotného Najvyššieho ich urobila veľkými a ich príbehy sa stali nevyčerpateľným zdrojom pre nasledujúce generácie. Ako teda z toho všetkého, čo sme povedali, chápať cestu k mókši pre dnešného človeka v súčasnosti, ktorý sa vyberie cestou lásky a oddanosti, cestou bhakti? Nemusíme postupovať tvrdé odriekania a skúsenosti ako svedci. Väčšinou sú už obsiahnuté tak v našich životoch v inej forme. Netreba ani odísť do jaskýň a tam sa venovať meditáciám. Nie. Dnes je pre celý tento svet dôležité, aby sme žili život, ktorý nám bol daný, plnili si svoje každodenné povinnosti, avšak s iným nastavením. Aj každodenná rutina sa môže stať modlitbou, ak ju robíme s láskou. To, čo skutočne potrebujeme, je otvoriť svoje srdiečka. Paramahamsa Vishwananda nám ponúka vedenie a duchovnú prax, upravenú pre dnešnú rýchlu dobu. Učí nás, ako vojsť do jaskyne svojho srdca, kde sídli naše skutočné ja, naša duša. Prepojením sa s ňou staneme sa sebavedomí, sebarealizovaní. A to nás transformuje, zmení. Avšak nie je to ešte konečné oslobodenie. Majster nám pripomína, že sebarealizáciu dokážeme dosiahnuť vlastným úsilím. No tu by sme nemali zastať. Človek by mal hľadať svoju osobnú vlastnú cestu k Bohu a vytvárať si s ním vlastný, hlboký, milujúci vzťah. Tým mu umožníme, aby prostredníctvom rôznych líl, situácií v našich životoch nám preukázal svoju milosť a konal osobitne pre každého jednotlivca zvlášť. Manifestuje sa v určitej podobe pre danú osobu a tým necháva lásku rásť. Lásku k Bohu a lásku ku všetkým. Pretože ten, kto skutočne miluje Boha, vníma ho úplne všade, vo všetkom a v každom. A Boh na seba berie množstvo podôb a dojemne sa stará o baktov, ktorí sú mu odovzdaní. On túži po nich rovnako, ako oni túžia po ňom. Dáva im oslobodenie pomocou svojej Božej milosti. Za akých podmienok im bude táto milosť udelená, sa píše takisto v Bhagavad Gite v 18. kapitole vo veršoch 65 a 66. Upni svoju myseľ na mňa, buď mi oddaný, úctievaj ma, kláňaj sa mi a prídeš ku mne. To ti sľubujem s istotou, pretože si mi drahý. Sám Bhagavan dáva sľub. Vzdaj sa všetkej darmy a odovzdaj sa iba mne. Postarám sa o všetky tvoje hriechy, oslobodím ťa. Nemaj strach. Ako vidíme, tu Bhagavan Krishna hovorí o šaranágati, absolútnom odovzdaní, jednobodovej koncentrácii na neho. O tom, že iba keď ho postavíme na prvé miesto vo svojom živote, vtedy on sám zo svojej milosti nás oslobodí. Ako vidíme, na ceste k oslobodeniu je mnoho úskalí. Človek musí vynaložiť nesmiernu snahu, no my už vieme, že následkom toho prichádza Božia milosť a s ňou mókša. Ľudskej inkarnácii predchádzajú milióny zrodení v nižších formách života, ktoré musí duša absolvovať. A iba v tejto ľudskej inkarnácii je schopná splniť svoj cieľ a naplniť svoju túžbu. Vrátiť sa domov, k Bohu. Preto by sme mali k Bohu pristupovať s úctou a byť si vedomí jedinečnej šance, ktorú máme. Veľa sme sa na ňu nadreli. Absolvovali sme veľa reparátov. Bolo by škoda premárniť tú šancu. Tu by som rád ukončil túto prednášku o 7 princípoch hinduizmu s názvom mókša. Verím, že vás inšpirovala k hĺbšiemu ponoreniu sa do štúdia Bhagavad Gity. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a teším sa niekedy na budúce.
Dovidenia. Jai Gurudev.